Ľudia moji, keďže mala teraz stavy narodky, tak vám idem urobiť taký haul a ukážem vám všetky darčeky, ktoré dostala. Prvý darček, ktorý dostala, je tento kozmetický stolík, ale to už som vám ukazovala vo videu, lebo to dostala tak trošku predčasne. Ďalej dostala tento princeznovský stan, ktorý som už tiež ale ukazovala vo videu. Ďalej dostala ešte takúto mikrovlnku aj s takýmito doplnkami. Má tam takýto burger, potom tam má ešte takýto pohárik so slamkou a ešte takéto príbory. A tá mikrovlnka má naozaj úspech u nás, pretože malé sa to veľmi páči. A naozaj to aj svieti, aj to vydáva zvuk, proste sa to točí, takže je to naozaj super a malú to baví. Potom dostala ešte tento detský laptop a toto je pre mňa úplná nostalgia, pretože ja som toto ako dieťa tiež mala a keď som to zbadala, tak hovorím, toto musí mať aj Tami a naozaj proste ju to veľmi baví, takže to je tiež podľa mňa super vec. Potom dostala túto tabulu na kreslenie. Táto biela strana je magnetická a tam sa píše fixkou. Potom sa to dá vlastne takto aj pretočiť a tuto sa píše kriedou a má k tomu vlastne aj takéto rôzne doplnky. Tu má takéto magnetické písmenka, fixku, kriedu, špongiu a malej sa to veľmi páči a baví ju to, takže to je tiež super. No, ďalej teda dostala takúto novú bábiku. Potom dostala takéto spoločenské hry, takúto a ešte takúto, aj keď to je ešte skoro pre ňu, ale sú tam kartičky a to malú veľmi baví, takže aj keď nechápe tú hru ešte, ale proste kartičky sa jej ľúbia. Ďalej dostala takýto obrovský balík plienok, potom dostala takúto hračku, takéto rybičky a je k tomu aj taká udica, proste to je dobré aj do vody, že vlastne si dá tie rybičky vo vode a tak. Ďalej dostala takúto krásnu deku so srdiečkami, takú naozaj jemnú plišovú a sú k tomu aj také ponožky, také teplé srdiečkové. Potom dostala takúto fritézu a toto je naozaj super, pretože ono tie veci sa naozaj ako keby upečú, proste oni stmavnú, keď to mala zapne a potom zase keď to vyberiete, tak to zase vybledne. Ďalej dostala takúto kabelku, takú kozmetickú ako keby a tuto vnútri má takéto rôzne princeznovské doplnky, proste hrebeň, zrkadlo a rôzne takéto iné veci. To sa naozaj ľúbi, pretože mala sa proste veľmi parádiť v poslednej dobe. Ďalej dostala takúto drevenú sadu na krájanie. Má tam dosku, nožík a rôzne proste zeleniny a rôzne jedlá na krájanie. Potom dostala ešte takúto knižku so zvieratkami. Knižky sú u nás tiež veľmi obľúbené teraz, takže to je tiež super. Ďalej dostala takéto Lego duplo, takúto kačičku, takúto sadu rôznych štetcov, proste toto musí mať, hej, parádnica. Ešte sme dostali balík vlčených utierok, no ďalej potom dostala takéto dvojbalenie legínok, čisto ružové a takéto s jednorožcami. Takéto bodička, jedno takéto fialové, druhé bodkované. Ďalej dostala takéto ružové legínky. Potom tu má ešte jedny legínky. Potom ďalšie takéto. Potom tu má mikinku, takúto s mackom. Potom takéto šaty. Potom ešte jednu mikinu, takúto bodkovanú. Takéto tričko. Ešte jedny legínky, to bolo k tomu, čo som teraz ukazovala, to dvojbalenie. Potom ďalšia mikinka, takáto s kvetinkami a ešte takáto obyčajná ružová. Ďalej potom dostala takúto sadu nohavičiek, lebo to teraz bude treba. Potom tu má ďalšiu mikinku, takúto krásnu s trblietkami. Potom dostala ešte takéto náhrdelníky, náramky, vlastne tuto má aj prsteň a ešte takéto. To tiež proste u nás takéto veci teraz veľmi fičia. Potom ďalšia sada nohavičiek, potom takéto tričko. Potom dostala takéto pyžamka, takéto dvojbalenie. Jedno je takéto ružové a druhé takéto. Potom dostala takúto krásnu teplákovú súpravu. To je mikinka s takouto krásnou kapucňou. A k tomu sú aj tepláky. Takéto. To je naozaj krásne. Potom takéto letné bodičko. Ďalšie takéto keby nohavičky alebo proste boxerky, hej, takéto s Harry Potterom.
ďalšie balenie nohavičiek. Potom tu má takúto krásnu súpravu, takúto so srdiečkami, takáto mikinka a k tomu takéto leginky. Potom tu máme ďalšie takéto krásne tričko a ešte dostala takúto mikinu. Potom tu má ďalšie takéto legíny s kvetinkami. Potom ešte dostala nejaké sladkosti, takéto keksíky z Maďarska. Takže neviem vôbec, aké budú, ale vyzerajú veľmi dobre. A ešte dostala potom takéto sunár sušienky a ešte nejaké ovocné kapsičky. No a to bolo vlastne všetko.